Čo, šťastný, veselý, nulárny rok. Hello, to ne, ale vítam vás v ďalšej videa, okej. Restovala sa bohužiaľ sezóna a ja som z najvyššieho možného klesol až celkom nižšie, no. Čo už, klemol som si Rivardy, ono. Oh, dve kránky. Jej. Neverím. O, Battle Healera, môžem konečne upgradovať, už nemá ten svoj hlúpy boost, ktorý mal. Ďakujem. A to nie je môj deck, jo. Musím si zmeniť ďalej deck, lebo s týmto ja hrať nebudem. O, prišla nová karta, je to jediná karta, ktorú ja nemám, musím si ju ísť hneď získať. A hneď sa mi ju aj podarí získať, dúfam. Pretože... ja tú kartu dneska proste získam, pozrite sa, čo mi treba. Jeden sklipý. A downloading content, nemyslíš, zase. No tak asi sa bude hovať content, ale akože, ako nechce sa mi ako čakať moc, ako takže to radšej ako stihnem. Jo, content, zrušila sa celá hra, takže content nie je dosťovaný. Ale vlastne stačí už iba do 22%, tak to vydrží. Im. S nahrávaním zapnutým. Ja robím si strandu. Ja, konečne. Aha, už to začalo ísť rýchlo. Jo, a toto je rýchlo. Predtým to šlo strašne pomaly. No tak. Predtým som ho downloadoval, no som vážne musí downloadovať každé kolo, to nemôže byť až také stupidné. No nič. Ešte to radšej dokončím takto. Haha, konečne dostával sa content, aj keď neviem, prečo mi furt dokazuje screen z tejto sezóny, ale... asi to bude niečo, čo robiť so, s tým bugom, ale čo už. Berem loga. Ale ja si chcem vyberať, more. Týchto idiotov, tými budem braniť tie jeho taničky. Teba jednoznačne. Nebudem ho mať, ale berem Niklasa Cage'a. Oh yes, niečo lunárne. Ajo, ja ten Tower skin som samozrejme získal, pretože... why not? Ok, emoty asi nebudú. Jej, loga! Ukáž, čo je v tebe. Ok, vidím, že začínaš pekne mortárom. Ja to veľmi cením, pretože ja mám rád mortár. Ja nie som taký typek, čo by nemal rád mortár. Každý má rád mortár. Ok. Barelujem. Firecracker mám, jej. Fire raketu, kraketu. Bum! Je dobre zničený. Bum! Druhý. Hodím ťa za Gianta, nech proste nech to teba nie je, tu je veža. A ona ide aj tak dopredu. Nemyslím vážne. Kašlem ti nejakého toho tvojho dart, part, gomblina. Ja to dám, poď. Mám firecrackera, mám šťastie na svojej strane. Bim, loga. Ale na damage vyhrávam. Á, to je taký super pocit. A ty čo sa snažíš? Dobrý človek? O čo ti ide? Ok, neviem čo chcem urobiť, lebo akože celkom som teraz skrachoval s nápadmi. Uí, urobím to takto a neviem. To som robil asi stúpiť niečo. No jasne, firecracker. O ne. Ok. Takže toto vec sa ustala, ok. Búchaj do toho, ty hlupý mortar stupidný. Ty monštrum. To som prehral, mi to laglo, to není fér. Yeah.
Ok, ten firecracker je tak silný. To som nemusel. Oj, tak to neuzničí tak nič. Poďte moji! Minioni! Nehehe! Fuf. Barelom ho dorazím. Áno! Ha, ja som vyhral so 46 hápkami na veži. Aj keď emoty mi nejde používať, neviem prečo. Nejak by som poslal sliepku. Mám splnený quest. Hehe, vyhral som. Mám firecrackera boostnutého do konca sezóny. Nikdy to nerejtnem. Ehehe. Showcard. Viem, čo sa robí a nemusíš mi vysvetľovať, prečo som to zaklikol. Donate. Help needed help. Ok, tak to kašlem. Aj tak to nikdy var není v tom klane stupidnom. Neviem, na čo v ňom som. Ale jo, každopádne mám teraz úplne emoty. Mám teraz úplne každý jednu kartu v hre. Ich. 97 z 97 U. Až vyskúšam tú novú arénu. Môj dečík. Teba dám na miesto... Teba. Prísť mi moc akože netreba v mojom akože deku ako. Buď klesom, alebo pôjdem vyššie, neviem ja. Nie, ja budem rád. Čínska arena. Tak, Mojko. Mojko, lietajúci dračík. O, ten teraz zahral dobre. Ľahkomyselne, ale dobre. Som asi prehral. Ten Battle Healer je k ničomu. Bol, keď bol ten boost, ale teraz, keď už nemám boost, tak je fakt k ničomu. Mal by som firecrackom, ale to som prehral. Mám strašne stupidný deck na túto arénu. A to arena si zaslúži viac ako mňa. A nemám elixír, skončil som. Á, aspoň dve emoty. A minus 12, to je pohodka. Asi som šiel trošku nižšie. No. Trošku zmením taktiku. Namiesto teba si dáme 10 Lumberjack. A teba tiež, kamore, dekúreme. Kde si Lumberjack? Tu si. A namiesto teba, tak. A teraz zrobíme Battle Push. Nemáme Battle Healera, takže to nebude úplne Battle Push, ale bude dobrý. Tak, čínska arena, krásne, a? Ty si začal tak noobsky, a ja ešte noobskejší. On vážne tak rýchlo zničil peku? Tak to je silná karta. A si ma fakt podcenil. Zepiky. Hehe. Bum. To som asi nemusel, ale bude sranda. Ešte sa zahrajem. Teda keď nemá nejaký tank, pretože to vyzerá, že nemá tank.
Ale má fakt vyskyleného baby dragona. Mal som si tu infernové župre, som ho pošetriť aj idiot. O horšieho vizarda som už fakt ani položiť nemohol. To som prehral ďalší petul. Jo, ešte to seká, ale nevadí. OK, ja už radšej skončím, lebo to ešte viac poprehrávam, keď tak dám ešte ten party mod, keďže jo, party. Hog race. Triple draft. Aha, to je upcoming, škoda. Idem prasce. OK, ja už radšej skončím, pretože to strašne laguje. Majte sa krásne a čo?